Ale si myslím, že je to až nemorálne vyhodiť 20 000 v konečnom dôsledku verejné zdroje, peniaze nás všetkých na žurku pre vyvolených. Hlasím sa o slovo pod týmto bodom, ale môj príspevok sa týka aj predchádzajúcich bodov a dotačnej politiky v meste ako celku. Dovolím si povedať, že systém, ktorý u nás existuje, je efektívny, prehľadný a funguje dobre. Skrátka, žiadateľ sa uchádza o podporu a relevantná viacčlenná odborná komisia, či je to športová, sociálna, zdravotná alebo kultúrna v rámci svojho rozpočtu, schvaľuje dotácie, ak sú splnené kritériá do maximálnej výšky 1500 eur. Ako vidíme dnes, vyššie sumy rieši zastupiteľstvo. Všetko fajn, len finančná realita, ktorú poznáme, obmedzuje objem prostriedkov a žiaľ musíme často ťažko a horko vybrať, kto a do akej miery niečo dotujeme. Osobne si myslím, že stále sú rezervy v mestskom rozpočte, kde by sme mohli zvýšiť financie na dotácie a vnímam to ako veľmi zmysluplné, keďže tá podpora zo strany mesta má veľký dopad na rôzne rozmanité akcie a záležitosti našich občanov, ktorí sú vďační za pomocnú ruku a môžu realizovať svoje činnosti, ktoré následne pozitívne vyplývajú na komunitu a život v meste ako celku. Dotačná politika mesta má iný aspekt. Viem, že doplácame napríklad na MHD, škôlky a donedávna na komunálny odpad. Je snaha nastaviť poplatky, bohužiaľ, na úkor rodinného rozpočtu, aby mesto menej dotovalo takéto veci, aby bolo viac peniazy na všetko ostatné, čo mesto musí zakryť. Všetci to dobre vieme, aké to je zložité. Vzhľadom na uvedené som ostal v šoku, keď som zistil, že si ty, pán primátor, ako predseda predstavenstva mestskej firmy MKOBEL presadil šialený jednorazový 20 000 sponzorský dar na podujatie Ples Spíšiakov. V podobe zvýšenia poplatkov pre bežných občanov, aby mesto menej dotovalo niektoré služby, si rozhodol dotovať súkromnú akciu a povedzme to na rovinu pre kamarátov. Nepochybujem o spoločenskom význame plesu, ktorý už má svoju povesť a históriu, ani o tom, že je to aj benefičné, ale si myslím, že je to až nemorálne vyhodiť 20 000 v konečnom dôsledku verejné zdroje, peniaze nás všetkých na žurku pre vyvolených. Ja si osobne myslím, že záujemcom o ples by nerobilo žiadny problém zaplatiť 300 eur namiesto 200 a som aj presvedčený, že niektorí budú nemilo prekvapení, že takýmto spôsobom dotujeme ich zabavu, lebo nie sú na to odkazaní. Neviem, aká je kapacita plesu, ale povedzme, že je to 200 osob. 20 000, ktoré si tam minú z našich peňazí, predstavuje 100 do vrecka alebo do kabelky každého účastníka. Alebo skončia tie peniaze inde. Vôbec sa neuvedomuješ, ako to vyzerá podozrivo. Zlé jazyky by mohli hovoriť, že veď je volebný rok, nevkusné megabillboardy, vizuálny smog v krásnom historickom centre, ktoré nás dlhé mesiace budú strašiť pred a po voľbách. Treba nejako to financovať. Pán poslanec, ťa upozorňujem, že toto už nie je k téme. My prejednávame dotáciu do sociálnej oblasti. Ja ťa upozorňujem, že nerozprávaš k téme. Na základe rokovacieho poriadku ti môžem zobrať slovo. Nech sa páči, pokračuj k téme. Pokračujem v téme. Celkovo spôsob, ako mestské firmy sponzorujú, je neprihľadný a nekoncepčný. Určite je na mieste už hovoriť o nejakom systéme, kde by sa rozhodovalo o rozdelení prostriedkov viac transparentné, viac odborné a hlavne férovo. Nemalo to byť za zatvorenými dverami. Pred rokmi sme na zastupiteľstve hlasovali za vznik nadácie. Viem, že Embrako prispieva a čo mestské firmy. Predstavte si, čo by sa dalo všetko robiť za tých 20 000. Máme na území mesta rôzne občianske združenia. Niektorí robia ťažkú robotu a suplujú mesto. Napríklad Robinson, ktorý prevádzkuje denný stacionár pre zdravotné znevýhodnené deti. Sú odkazaní na príspevky od rodičov, skromné dáry, zbierky a peniaze cez rôzne fondy a externé zdroje. By vedeli robiť zázraky s 20 000. Alebo naši komisie s takým finančným impulzom by vedeli podporiť viac kultúrnych podujatí, sociálnych záležitostí a sport. Nedávno som si registroval na sociálnych sieťach, že si navštívil Centrum pre deti a rodiny v Alžbetke, ktorý prevádzkuje Charita, a schvaľujem to, že sa zaujímaš o ľudí s ťažkými osudmi, ale som si istý, že oveľa viac by ocenili od hlavy mesta finančný dar namiesto pampušiek. Na záver, pán primátor, a ber to ako priateľskú radu, na budúce, ak budeš chcieť sponzorovať ples, prosím ťa, urobť to zo svojho.
Ak chcete vedieť viac o svojom meste, môžete ma tu sledovať.